Čauky mňauky, zdravím z Myšik a máme tu šachový Wimbledon Tata Steel 2024. Priatelia, vítam vás v tejto veľkej šachovej show a ukážeme si dneska partie z prvého kola super top najlepších veľmajstrov na svete. Ale ešte predtým, ako sa pustíme do týchto partí, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, nechať mi poznámku do komentáru a dajte like tomuto videu. No a prejdeme všetkých 7 partí, ktoré sa odohralo v prvom kole, v tom celkovom áčkovom turnaji hraje spolu 14 top super veľmajstrov a sú tam tento rok vlastne aj ženy. Takže poďme hneď na prvú partiu. Po dlhom čase vidíme súčasného majstra sveta Dinga Liena za šachovnicou a v prvej partii remizoval čiernymi proti indickému veľmajstrovi Viditovi. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo v partii. Spravíme si iba veľmi rýchly taký priebeh. Hraje Nimcovičovú indickú obranu, moju obľúbenú čiernymi a tu po A3 vlastne ustupuje so strelcom na E7. Ja zvyknem teda vyhodiť jazdca preč na C3. Vymenili sa, bieli získava takéto pekné centrum a hneď ho aj vlastne fixuje. No, ale partia pokračuje. Teraz samozrejme ten čierny sa snaží o výmenu ľahkých figúr, aby trošku si vydýchla jeho pozícia. Dáma D2, kryje strelca, veža E8 dáva v podstate do útoku vežu. Malá rošáda, SG4, strelec D3. No a v tejto chvíli má biely úplne krásne vlastne postavené všetky svoje figúry. Dáma je na D2, veže má, no v podstate ešte veža na A1, ale tá môže niekedy sa zapojiť na dámskom krídle do útoku. Takže čierny zjednodušuje hru, bere strelca na F4, jazdec D7, jazdec D2, strelec H5, SF5, SG6. Vidíte, že Dink chce vymeniť aj tohto nepríjemného strelca na F5, ktorý tu zabera naozaj veľa miesta. Prišlo jazdec na E4, no a mení strelcom na F5 a prichádza B5, teda Ding sa snaží vlastne zjednodušiť tú hru, ale hlavne teda jeho úmysel je rozbiť pešiakov, alebo toto silné pešiakové centrum, ktoré tu biely má v strede šachovnice. No a biely teda vyhadzuje pešiakov a pozrite sa, po sérii výmen nastala takáto partia, takáto pozícia, prišlo dáma na B8, je napadnutý jazdec a plus je to teda ešte takáto hrozba, kde aj príde hop, kde aj príde veža a tá napadne dámu a vezme pešiaka. Bieli si zafixovali jazdca, ono to vyzerá dosť inak tak možno nepríjemne na prvý pohľad pre toho čierneho, pretože sú tu takí dvaja postupiví pešiaci, ale po veža E5 napadol, ten pešiak je napadnutý dvakrát aj jazdcom, aj vežou, zobral toho centrálneho pešiaka, no a bielý mení dámy a prechádzame do koncovky, kde to už teda Ding akože veľmi s prehľadom technicky zvládol, ide, postupuje C pešiakom dopredu, výmena veží, veža na C1, napadol toho pešiaka, no a teraz samozrejme nie že brániť, ale naopak napadnúť, zobral jazdec B6, hop, je to v podstate dvojúde, bum bum bum, veža musí uhnúť, jazdec A4, B3, jazdec na B2, veža D6 a opäť veľmi aktívne hneď napadať vlastne tie figúry, ktoré sú najaktívnejšie na tej šachovnici, veža na D2, no a po výmene jazdcov ešte takto tam napochodoval kráľom, aby zafixoval toho pešiaka. Tá veža je síce v takej aktívnej pozícii, lebo je za pešiakom, ale Ding všetko ako keby bezpečne drží, toho kráľa nepustí cez 5. radu, no a na kráľovskom krídle má v podstate ten čierny prevahu troch pešiakov proti dvom, takže v tejto chvíli sa dohodli na remíze a po dlhom čase teda vidíme Dinga za šachovnicou a budeme zvedaví, lebo aj jeho vyjadrenia boli veľmi ambiciózne, že sa plánuje do toho šachového sveta vrátiť v plnej sile a obhájiť aj titul majstra sveta. No ale poďme na partiu číslo 2. Partiu číslo 2, holandský veľmajster s bielými Max Vardemar a čiernymi Jan Nepomniachtchi, ktorý v podstate je taký smoliar, lebo dva zápasy o majstra sveta prehral, jedno proti Carsenovi, jedno práve proti Dingovi Lienovi, no ale v tejto partii holandského veľmajstra úplne, ale že úplne rozbomboval. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo na šachovnici. Jan Nepomniachtchi mal čierne figúry a opäť tu vidíme takýto akože dámsky gambit,
Veľmi atraktívne otvorenie, jazdecký rad B5. No a Jan to proste s tými čiernymi úplne toho bieleho zátlačil. Pozrite sa, ako presúva figurky. Teraz vlastne ten jazdec išiel na B6, ide strelca na C4. To znamená toho, ako keby takého pešiaka v tom tábore toho bieleho nedokáže ten biely vlastne teraz hneď nejak zobrať. Strelec E7, jazdec C3, SB7. Má teda čierny nachystané všetky figúry a pozrite sa, neobie rošádu, ako keby tak vyčkáva, on podľa mňa určite samozrejme to mal nachystané, ale hlavne teda fixuje toho pešiaka na C4 a plus teda sa snaží s tým jazdcom dostať aj na nepríjemné pole B3, kde by ten jazdec teda bol úplne taký naskočený v pozícii toho bieleho. Dáma na D7 nenápadne si ako keby necháva v zálohe, že obidve možnosti rošády. Išlo veža na D1, tým pádom ten biely má už možnosť iba robiť malú rošádu a pozrite sa, hneď ten čierny teda ako keby si už tak predpripravuje a otvára kráľovské krídlo s ťahom F5, AXF5, GXF5, no a teraz je jasné, že v podstate ten biely alebo ten zámysel toho čierneho nie je vôbec robiť malú rošádu, pretože tu je otvorený G-čkový slopec, kam bude chcieť dať vežu a po jazdec na E4, dáma na A4, ešte takýmto spôsobom v podstate dáva nejakú možnosť výmeny tých dám, pretože naozaj sa cíti veľmi, veľmi pevný ten čierny dáma na B1 a dáva tú veľkú rošádu, ktorú sme spomínali. No a teraz v podstate ten biely je v takej trošku ako keby pasci, lebo nemôže robiť už veľkú rošádu na dámskom krídle. No a bude robiť malú, ale samozrejme tam som veľmi nechce, pretože tam práve tuto môžu tie veže mať svoje posledné slovo a to aj budú mať. Po jazdec na C5 je napadnutá dáma, preto strelec mení toho jazdca, jazdec na D5 ide hneď, naskakuje do centra a samozrejme veže, hop, tak to veže nechce vymieňať, tie si chce nechať práve na ten útok. No a prichádza malá rošáda, vyzerá to, že to obranné postavenie toho bieleho je pomerne veľmi, veľmi kompaktné, ale pozrite sa, ako veľmi rýchlo v podstate tomu čiernemu sa podarí to celé rozbiť. Veža na G8, G3 a už akože prichádza také oslabenie tej pozície. Samozrejme, to G3 nebolo nevyhnutné. Možno sa dalo zahrať nejaké aktívne dáma na E4, ale to už ideme do takých ako keby počítačových ťahov. Je to samozrejme veľmi, veľmi nepríjemné, keď tu máte takúto vežu, takže pochopiteľne, alebo dokážem toho bieleho pochopiť, že zahral niečo ako G3. No a prichádza H5, samozrejme tu už chce otvárať vlastne celý ten slopec na toho bieleho kráľa, veža na D4, dáma na C6, teda prevádza dámu, on ju v podstate môže niekedy aj tadyto previesť, ale čo je teda tá najzásadnejšia taká hrozba, je to batéria s hrozbou matu na G2, ktorý za chvíľočku vidíme, že sa to v tej pozícii bude nachádzať. No a prichádza ďalšia v podstate taká nepresnosť, veža na H4, no a už si ten čierny otvára cestu BE, strelca na E3, pešiak na E3 a jazdec je v tejto chvíli v podstate úplne viazaný, lebo ak by odišiel, prichádza hneď mat na G2. No a to je nepríjemná situácia pre toho bieleho a v ťažkých situáciách samozrejme sa robia chyby a tu už ten čierny si to úplne postražil. Bere vežu na H4, otvára sa už aj tento stĺpec na kráľa. Ešte s takýmto krásnym odskokom jazdca z kraja šachovnice ho zapája do hry, napadol dámu, on dámu vyjde na C3, jazdec na C5, samozrejme ten jazdec smie im buď na D3, niekedy môže aj na E4 skočiť, ale každopádne ešte aj tú poslednú figuru ja nepomiačí aktivizoval. No a po dámkrát F6, samozrejme tuto na nejakých pešiakov plus minus pešiakov sa nehrá, prichádza šach, no a toho kráľa dostávame ako keby definitívne pod palbu dámy so strelcom. Ten jazdec je v podstate v absolútnej väzbe alebo v dvojitej absolútnej väzbe, takisto po gestlpci sa nedokáže nikam pohnúť. No a už len teda technicky po dáma na E4 väža G1, samozrejme tie väže ten čierny nechce meniť, ale previedol väžu jednoducho na D8 a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože v podstate nemá žiadne rozumné pokračovanie tu v podstate tomu bielemu hrozia veci ako na D2, povedzme vežou. Môžeme si ukázať nejaký kooperatívny variant, napríklad dáma na F4, to by jednoducho vymenil, išlo by dáma na D2 a
akože smutné na tom celom je, že vlastne nenapadnutý LS, to in, takto skúsim vyznačiť, to i nemá vlastne ako keby kam ustúpiť, pretože ukážeme si, ak by išiel na D1, tak ho jednoducho vezmem šach a v ďalšom ťahu ešte vezmem vežu a zostanú tomu čiernemu dve figúry, vrátime to naspäť. Keby, ja neviem, ustúpil na F1 napríklad, tak jednoducho vezmem TLS na F3, TLS na G2, TLS na G2, veža na G2, môže dojsť aj, môže to jednoducho kľudne aj vymeniť a čiernemu zostane zase jazdec navyše, takže toto je tiež ako keby úplne v háji. A ešte je tu teda ďalšia taká ako keby zaujímavá možnosť, ak by teda nešiel dámou na F4, tak je tu napríklad možnosť zahrať niečo ako napríklad keby išiel, ešte ukážem taký akože že dáma na H6, že by si pokryl toho pešiaka na E3, tak tu je tiež akože veľmi nepríjemná záležitosť, pretože ide dáma krát F3 šach, strelec krát F3, teraz taká, že obeta dámy, strelec krát F3 šach, veža G2 to je jediné a veža D1 je mat. Jednoducho ten biely stojí tak katastrofálne, že po veža D8 zahodil už ten pomyselný uterák a tú partiu vzdal. Dobre, ale poďme sa pozrieť na partiu číslo 3. No a v partii číslo 3 sme videli bielými opäť holandského veľmajstra Jordana van Foresta, ale čiernymi hraje trošku jemne kontroverzný stále mladík Alireza Firouzja, ktorý postúpil do turnaja kandidátov úplne tesne, že tesne pred Vianocami si odohral nejaké turnaje, aby získal pár elo bodíkov a preskočil Wesleyho Sola. No a v tejto partii akože zaujímavé je otvorenie, lebo je to francúzska obrana a vyzeralo to dlho, že sa ako keby nič nedeje. V podstate všetko sa povymienialo, pozrite sa na to, čiernymi teda hraje Firouzja. Sú tu opačné rošady, ten Jordan van Foresta sa teda snažil ako keby trošku tú hru zamotať, ale Firouzja mal vlastne všetko stále pod kontrolou. Vôbec sa ako keby do ničoho nejak nepúšťal, teraz akože samozrejme pozor, lebo tu nám hrozí mat, išlo B3, to strel sa treba kopnúť preč, išiel strelec E8, dáma G5, takže už aj on akože chce možno tie dámy meniť, jazdec na D5, zoberal. Dobre, a dostávame sa do koncovky. Zaujímavá koncovka, tu vlastne vidíme ako keby silu tých super veľmajstrov, alebo veľmajstrov 2700 plus, Firouzja mal vlastne už aj 2800 niekedy. A ja som to ukazoval aj v iných videách, že naozaj on je v tých koncovkách alebo v takom nejakom komplexnom videní akože fakt brutálne silný a tu toho Foresta vlastne v úplne remizovej ako keby koncovke obohral. Poďte sa pozrieť ako král G2 veža C8, SC4 a dokonca ešte teraz som si tak myslel, že tuto po týchto výmenách v podstate ten biely má troch pešiakov na dámskom krídle proti dvom, že tu by som ešte chvíľu aj favorizoval toho bieleho, pretože vlastne čierny tu má ešte takéhoto akože spojeného dvojpešiaka. OK. No, išlo veža na E5, B5, napadol teda toho strelca. Samozrejme, on keby niekde ustúpil, tak vysí vlastne pešiak na C3, takže to si musel ako keby nejak tak trošku zvážiť. Dobre, zoberal na D5, veža D5, veža D5, veža D5, takže veľké výmeny. A vzniká nám teda vežovka, okrem iného aj koncovka jazdec versus strelec. A hovorí sa, že strelec je, samozrejme, závisí to veľmi od typu koncovky, ale že strelec je ako keby silnejší proti jazdcovi, z toho dôvodu, že strelec je ako keby taký, že dlhonohý a z väčšej vzdialky vie, povedzme, kontrolovať polia alebo chrániť pešiakov a podobne. No, poďme sa pozrieť, teda, ako to pokračovalo ďalej. Výmena. Bielý si spravil v podstate voľného pešiaka, ale teda ešte nevie s ním úplne postúpiť, lebo vlastne tie polia sú pomerne dobre kryté. Veža na F5. Viaže toho jazdca a napada pešiaka na F2. Veža D1 snaží sa tiež teda odrezať toho čierneho kráľa od dámskeho krídla, aby vlastne tu prípadne mohol nejak s tým kráľom napochodovať a pomôcť tomu pešiakovi kráľ. F8, veža D8, E5, kráľ B3, E4, kráľ jazdec na D2. No, a tu sa začínajú diať veci, pretože možno by sme akože tak automaticky zoberali na F2, jazdec na E4, potom aj veža G2
A nejak tak možno by sme hrali tak akože my amatéri, ale pozrite sa, ako to hral Fieža. On vôbec toho pešiaka nebral, napadol vežu. Nechal si napadnúť vlastne pešiaka, ktorého nemá ako veľmi pokryť. Išlo strelec na C6, teda taká aktivizácia strelca, jednak blokuje vlastne postup C-čkového pešiaka, ale čo je ako keby jeho zámysel vlastne postrážiť si toho pešiaka na E4. Pretože v tom vidí vlastne tú sílu, že on môže ísť dopredu a byť pre toho bieleho nepríjemný. Dokonca aj za takýto šach. Hej, to ja by som teda pri takomto šachu asi kolaboval. Veža A7 šach, král na D6, veža A6, král C7, veža A7, král D8, takže správa také ako keby kolečko, vrátil sa naspäť. Ten král teda je tuto pomerne dosť odrezaný s tou vežou. Král na C3, Forest vlastne tiež už pochopil, že tuto ten pešiak není len tak pre nič za nič, takže sa k nemu snaží priblížiť. Veža na F2, teraz ho už samozrejme zobral, jazdec na B3 a zase, že neberie nejakého pešiaka na G2, ale hneď ako keby robí tie hrozby, pretože všimnite si, že ten král aj spolu so strelcom vlastne úplne perfektne kryjú všetky tieto polia, tým pádom síce veža drží 7. radu, ale nemá sa kam vlastne pohnúť. No a hlavne teda na ten Ečkový slepec, kde by dokázal podchytiť toho Ečkového pešiaka, takže hneď E3, hop, stalo sa jazdec na D4, no a prichádza ako keby taká rozhodujúca chyba. On s tým on ho síce napadol strelca, asi čakal, že možno vyhodí pešiaka na G2, ale on zahral veľmi nepríjemne a jedovato strelec na E4 a to je prúser pre toho bieleho kráľa, pretože mu vlastne berieme polia D3 a takisto D2 a nedokáže sa vlastne teraz priblížiť k tomu pešiakovi a nedokáže ho ani dobre napadnúť ako keby vežou. Išlo ešte C5, veža D2, no a po veža D2 sa ten bielý normálne že vzdal, lebo nedokáže ako keby pokryť alebo zabrániť postupu tomu pešiakovi. Hrozí vlastne teda hlavne veža na D3 šach a potom prípadne s nejakými postupmi alebo teda s oťažnými šachmi. Môžeme si ukázať nejakú takú kooperatívnu variantu, že napríklad jazdec na F3 s tým, že teda kryje hlavne to pole na E1, prišlo by šach, král C4, hej, že na C2 vlastne nemôže ísť, lebo by prišiel takýto šach, bum, a v ďalšom ťahu vlastne po ústupe, hoci kde kráľom vezmem vlastne tú väžu, takže toto tam hrozí stále, preto musí ísť kráľom na C4, idem dopredu, E3, môže dať šach, uhnem, zablokujem, ale kľudne zahrám väža na D1, kráľ ide na C3, vezmem jazdca, OK, a takúto koncovku akože s figurou navyše by ten čierny úplne v pohode vyhral. Takže Fieža úplne akože veľmi v pohode, stredná hra, otvorenie, nič, a potom v koncovke využil jednu v podstate nepresnosť toho bieleho a úplne potom rozšrotoval toho Foresta. No, poďme ale na partiu číslo 4, priatelia. Partii číslo 4 hral bielými veľmajster Alexander Donchenko z Nemecka a čínsky veľmajster Wei Yi. Napokon vidíte to aj sami na tom videu. No a tu opäť bude hlavne zaujímavá tá koncovka, takže prebehneme jednoducho iba otvorenie. Otvorenie je v podstate taká akože nejaká teória. Išli, ale čo sa tu stalo ako keby zaujímavé? Teraz taká akože zaujímavá výmena pešiaka. Ale pozrite sa, ako veľmi zaujímavo jazdca previedol, počkajte, dám to inou farbou, z A6, potom takto cez C2 na D4, akože zaujímavý prevod jazdca, ja vyznačím tie stopy vlastne do centra šachovnice, tak, a tu prišlo také zaujímavé rozhodnutie vlastne toho bieleho, on mohol toho jazdca na D4, samozrejme ten jazdec je tam nepríjemný, okrem toho, že napadá dámu, tak proste je taký akože že v tom centre a úplne sa vám tam nepáči a plus teda napadá aj toho jazdca na B5, kde by možno získal pešiaka. On sa rozhodol, že obetuje kvalitu ten biely. No a pozícia sa dostala do takej zaujímavej nerovnováhy, pretože ten biely za to získal v podstate také akože D-čkového pešiaka, ktorým stále vytváral nejaké hrozby. A plus teda má figúry, ktoré sú veľmi dobre rozohraté. No, ale pozrite sa, čo sa teda stalo.
G5, F4. Samozrejme, tu je plán toho čierneho zahrať napríklad nejaké, že F4 a toho strelca chytiť. Preto zobral dámov, vymenili sa dámy a dostávame sa do koncovky. A tá koncovka je zaujímavá, pretože čierny má dve veže a strelca a biely má teda vežu, dve figúry a má nejakého 2, 4, 6, má akože dvoch pešiakov navyše, takže figura a dvaja pešiaci proti veži, keby som to tak akože mal ľudsko rečou povedať. No a to je zaujímavá nerovnováha a vždy to závisí teda od konkrétnej situácie. Priznám sa, či by som chcel túto pozíciu hrať bielými alebo čiernymi, netuším, ale asi by som si vybral predsa len tých čiernych. No, jazdec na D6, on teda blokuje nejaké prípadné vyhodenie toho pešiaka na D5. H4, zase akože je tu ten istý motív zahrať H4 a to z toho strelca chytiť, takže H3, H4, úhol C7, je dvakrát napadnutý, takže musí uhnúť jazdec B5. On samozrejme sa drží na bielých poliach a tuto si spravil taký ostrovček s tým jazdcom a tým pádom vlastne ten strelec ich nedokáže nejako napadnúť. SC5, toto je zaujímavé, že vlastne aj on si ako keby bráni toho pešiaka, nechce ho dať samozrejme len tak zadarmo, D6. Tu vidíme, že ten biely za tú kvalitu má hlavne teda toho D-čkového pešiaka, jak som spomínal, a tým sa snaží vlastne aj tie veže držať v nejakej pohotovosti a nepustiť ich niekde na druhú radu, čo by bol teda pre toho bieleho akože pre úse. No, D3 a ten čierny teda tiež akože nenechá úplne, že všetko, nie že na náhodu, ale v podstate má tu tiež tú protihru, ten D-čkový pešiak je taký nepríjemný, takže ide hneď s ním trošku akože dopredu poštegliť a prichádza v podstate chyba toho bieleho, že je to veľmi, veľmi inštruktážna možno koncovka v tom zmysle, že jednoducho správne bolo hneď ísť a toho pešiaka to vežou napadnúť, brániť to pole a tak ďalej. Ale úplne brutálne sa tu ponúka ťah, čo sa aj stalo v partii SF6, pretože hneď akože ten strelec môže dobrať jedného pešiaka, druhého pešiaka, s tempom je to navyše, ale je to proste chyba. Je to proste chyba a ten biely do toho ako keby naskočil, pozrite sa, čo sa stalo, veža D7, SG5, A6, teraz je napadnutý ten jazdec C3, zobral aj toho D-čkového pešiaka. OK, jazdec na E4, teda blokuje teraz ako keby nejaký prípadný postup vlastne, hej, že už to aj tento D-čkový pešiak je veľmi nebezpečný pre toho bieleho. Strelec E7, už aj keď je vlastne pešiaka na H4, zase nedá mu úplne všetkých len tak zadarmo. Veža D1, OK, veža D1 sa malo stať pár ťahov dozadu, teraz je to už neskoro, pretože výmena. A už zrazu, keď sa to takto zjednodušilo, tak tie dve veže proti veži a jazdcovi už zrazu vyhrajú, pretože tie veže si jednoducho vedia spraviť priestor a hlavne je tu teda tento nepríjemný D-čkový pešiak a po kráľ na F1 prišlo veža na E7, no a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože nedokáže ako keby s tým kráľom nejak priskočiť k tomu a pomôcť mu a navyše tu teda hrozí veľmi prozaické, môžeme si skúsiť zahrať nejaký jazdec na F3, ale hneď by vyhral vlastne veža na C1. Vežou nemôžem brať pešiaka, pretože som vo väzbe, ak by som to zobral jazdcom, tak samozrejme dám takýto mat a iné možnosti tu asi nie sú. No a ak to vezme jednoducho veža, tak vezmem vežu a postavím si dámu. Bum, koniec partie. To znamená, v tejto chvíli sa Alexander Donchenko vzdáva a my sa posúvame k partii číslo 5. V partii číslo 5 sa stretli dva brutálne talenty, Gukesh z Indie a z Uzbekistanu Abdusatorov. Mne teda obidvaja sú veľmi, veľmi sympatickí aj ako ľudia, ale hlavne teda aj herne. A čo predvádza Abdusatorov, tak to je niekedy neuveriteľné. A táto partia napriek tomu, že skončila remízou, tak pozrite sa, čo sa tu stalo, priatelia, pretože to naozaj vidno, že tu si akože oni nebudú dávať také akože 10-ťahové remízy a podobne. No, otvorenie máme za sebou. Nič také dramatické sa nedieje, ale hop. Také akože vyčkávacie ťahy, možno s plánom nejaké veža G8 alebo veža G1.
Do B, išlo veža G1, jazdec D4. OK. A teraz, akože hodená rukavica, že G4. OK. Hej, akože zahral jazdec na D4. Samozrejme, BA to nejde, pretože ten jazdec je vo väzbe. Ak to vezme strelec, tak to vezmem pešiakom a po nejakom jazdec na E2. A môžem zahrať C5 napríklad. No, ale tuto je pekné, toto samozrejme opustím. Išlo G4, on teda tú väzbu ako keby chce zrušiť. A Abdusatov prijíma hodenú rukavicu, akože fakt klobúk dole. Zobral pešiaka na G4 a teraz začína akože fakt lambadička. Pretože haj G4, strelec na G4. Takže čierny obetoval figuru, ale bielý má teda rozbitého kráľa, nemá tam pešiakový kryt. Bielý sa samozrejme snaží meniť všetky figúry, ktoré tam sú. Teraz ten jazdec na E2 nemôže ísť, lebo tu by došiel vlastne jednoducho takýto šach, to si nemôže dovoliť. Takže samozrejme skáče na D5 do centra a možno teda chce vymeniť ďalšiu figúru, prišlo strelec na G5. Nemôžem zase brať, pretože dáma je vo väzbe. Tak zase ten Gukeš sa vynašiel takou akože, nazvem to taká, že futbalová paradička, zobrali jazdec na C7, pešiaka. A pointa je taká, že vlastne, ak by dáma zobrala jazdca, tak prestane kryť strelca a toho strelca vlastne môže konečne vyhodiť veža. No, ale on s tým strelcom ustúpil, lebo tí strelci sú tu akože úplne brutálni zabijaci, to je akože peklo. A teraz navyše hrozí, aby sme teda vedeli, hrozí je taký akože skoro jednoťahový mat, nejaké dáma na H3, šach, on samozrejme by mohol zahrať jazdec H2, ale potom dojde o dámu. Takže veľmi, veľmi nepríjemné. No a ten ani vlastne ťažko asi povedať, že ako to riešiť, on zahral veža na G5, čo je asi jediný nejaký že správny ťah, ale pozrite sa, že koľko toto visí, tu visí šach, toto visí, proste úplne, úplný bordel na šachovnici. Prišiel dáma H3 šach, OK, jazdec na H2 a ten Gukeš tiež má teda gule, pretože zahral jazdec H2, nechal si zobrať tú dámu. A vznikla takáto zaujímavá nerovnováha na šachovnici. Ešte teda sa stalo veža na C8, aby o ňu nedošiel. Ale teda, keď to spočítame, tak čierny má dámu a dve veže. A bielý má dve veže. Čo sú teda dve veže a dve veže. A bielý má za tú dámu 1, 2, 3 ľahké figúry. Priatelia, no ale samozrejme ešte teda musíme pripočítať k tomu také vrátke postavenie bieleho kráľa, by som to nazval. Schválne skúste mi napísať do komentára, či by ste chceli byť v tejto chvíli bielý alebo čierny. Zase si neviem vybrať. Toto je akože ani jedno, ani druhé, keď vám za čierneho nevíde útok. No, tie biele figúry sa môžu nepríjemne rozohrať. Zase, keď tuto biely sa niekde pošmykne a dostane nejaký akože dvojúde s tou dámou a dojde o ľahkú figúru, tak zase je to v háji. No, ale nastalo. Jazdec B5, F5, on samozrejme sa snaží otvoriť si tie stĺpce vlastne pre tie veže. To je, proste on musí rozohrať ten čierny. Strelec na D5, veža na C2. OK, takže už tá väža sa jedna rozohrala, dostala sa na druhý rad, väža G2, hneď akože kryť, samozrejme tá väža je krytá ešte aj strelcom do zásoby, dáma na H4, strelec na E4, teda ešte vykryl, upevnil postavenie aj tých pešiakov, všetkého, väža F2, jazdec na D4, no a Abdu sa to B na G2, král G2, no a ide do takéhoto, nazvime to, že už pomaličky večného šachu. Teraz je napadnutý ten jazdec, za ním je vlastne napadnutý pešiak. On si je vlastne tým jazdcom. Prichádza G6. No a tu treba teda povedať, že ak by zobral toho pešiaka, tak zrazu ten jazdec visí, pretože on ho môže kľudne zobrať a nedá sa vyhodiť, lebo vlastne je tu väzba. Takže to len tak na úvod. On si teda zahral väža na C1, zobral jazdcom na F5, prišlo dáma krát B2. Akože vyzerá to, neviem, v tejto chvíli možno asi by som chcel byť aj bielý, lebo proste tieto tej figúry sú tu zrazu také veľmi nebezpečné a ten čierny kráľ akože tu fakt môže ešte aj vyfasovať nejaký mat a on hneď ide teda aktivizovať svoju väžu na C7, no a prišiel takýto večný šach. A z tejto šialenej partie teda nám vznikla remíza, ale veľmi, veľmi pekná partia v podaní indického veľmajstra Gukeša a Uzbekistánca
Uzbekistanca Abdusatova. Poďme na partiu číslo 6. V partii číslo 6 sme mohli vidieť súboj indického veľmajstra Praga s iránskym veľmajstrom Max Hodlom. Dúfam, že som to dobre vyslovil, také ťažké mená. No, ale zaujímavosťou na tejto partii bolo, že teda ten biely bol brutálne pripravený a videli sme konečne teda aj sicilskú obranu a pozrite sa, čo sa tu stalo. Toto je akože klasická nejaká teória, ale teda biely išiel jednoducho do veľkej ošady. A čo vám chcem ukázať, akože prvú vec, hneď zahral G4 a všimnite si aj túto vec, vy to vidíte aj tu časom, že biely má hodinu aj 39 minút a začali 1.30, to znamená, ten Prák, on hral, že úplne a tempo, teda evidentne bol akože brutálne pripravený, no a čierny teda stratil 15 minút, čo je akože úplne v pohode, lebo sme v 9. ťahu, jazdec na D7, SD2, H6, H4, jazdec na E5. No a tu je akože prvá zápletka, pretože je napadnutá dáma a zároveň aj dvakrát pešiak na G4. OK, ustúpil dámu, zobral pešiaka. No a biely vlastne obetoval pešiaka, ale samozrejme není to len tak. Biely má všetky figúry nachystané na nejaký prípadný útok na toho čierneho kráľa a preto ten čierny si musí dávať akože extrémny pozor, že jak to bude hrať. Ale samozrejme iránsky veľmajster je veľmi, veľmi skúsený. SE2 je napadnutý jazdec, H5, pokiaľ si ho ešte zatiaľ neodstupuje. Prišlo F3, teraz už s ním musí ustúpiť. Išiel na E5 opäť do centra, F4 znova ho napadol. Naspäť, teda blokuje a prichádza E5, to znamená, ak by ustúpil tento jazdec, tak vlastne môže prípadne zobrať na G4, výmena a jazdec na E5. Inak zaujímavé, že vlastne posledné ťahy ten čierny iba chodí hore dole jazdcom a buď sa uhýba napadnutiu, alebo zobrať teraz pešiaka na E5 a už zrazu má inak teda čierny o dvoch pešiakov viacej, ale sami vidíte, že tá ručička je úplne vyrovnaná, pretože ten biely má samozrejme brutálnu aktivitu alebo iniciatívu. Tu treba dávať pozor na nejaké takéto fintičky, že vezmem si pešiaka na G7, dokonca napadnem aj väžu, pretože tu v podstate toto je taká pastička, že príde jazdec na G6, tá väža je pokrytá a teraz v zásade pri akomkoľvek ťahu hrozí jednoducho väža H7 a tá dáma je napadnutá, nemá kam odísť, teda dáma bude chytená. Preto on zahral dáma na G3 a hra je to skôr vlastne na väzbu jazdca s dámou, pretože má vlastne strelca tam vie hodiť, vie napadnúť prípadne toho jazdca ešte cez F3. Prišlo jazdec na G4, takže tí jazdci sa stále ako keby o ten oporný pod G4 snažia nejak zachytiť s F4, stále hráme na túto väzbu F6, on to samozrejme bráni zubami nechtami, jazdec na F3, malá ošarda, zobral. No a síce teda ten čierny má dvoch pešiakov navyše, ale aktivita je jednoznačne na strane bieleho a hlavne teda tí dvaja pešiaci, môžeme hovoriť aj o týchto dvoch, ktorých tu vidíme v strede, je to izolovaný dvojpešiak a je veľká teda šanca, že ten biely vlastne tých pešiakov časom aj dobije. Prišlo dáma na C6, zobral, už má iba pešiaka navyše a plus teda má rozbitých stále týchto centrálnych hečkových pešiakov. Dáma na F3, je to hneď teda ten čierny sa snaží o výmenu dám, čo je logické, pretože nechce si tu nechať nejaké maty po týchto otvorených stĺpcoch. Prichádzame do koncovky, teda išiel biely do tej výmeny dám. No a v tej koncovke v zásade už to bolo také akože vyrovnané. Ešte sa teda pozrieme, čo sa stalo. Môžeme hovoriť o takej kvázi technike. Dokonca na šachovnici máme rôznofarebných strelcov, takže už asi tak obidvaja boli naladení, že to bude nejaká taká remíza. Ale samozrejme, že ešte to teda dohrávajú, že obidvaja tu majú ešte rôzne šance, pretože on síce zobral pešiaka, ale pozrite sa, po veža C8 a po nejakom veža F2 vlastne ten čierny má hneď nejaký tlak. Veža E1, veža F2, pozor, strelec na D2. Nezahral nejaké C3 z brkle, pretože to by vlastne hneď mohol ten čierny možno skúsiť aj nejaké B4. B4, to by asi došlo väža na B6, ale
Po CTI sa mi to tu nejak nepozdáva. Možno nejaké strelec na D5, napadnúť a potom sa usalašiť povedzme na nejakom BTI. Jednoducho tie ťahy pešiakmi, pokiaľ nie sú nevyhnutné, tak treba ich naozaj že zvážiť. Preto by išlo SD2, už je lepšie, také vlastne prekrytie toho bodu, ale zase ten strelec teraz sa nemôže hýbať, lebo hneď by nejaká väža to cvakla na C2. E4, dobre, pešiak je pokrytý, H5, tento pešiak je slabý, ono asi chce vymeniť za toho G-čkového a naopak rozohrať si vlastne tie väže, väža G2, H6, výmena, väža na C6, takže už dáva na výmenu aj vlastne ako keby túto väžu, ale nechce ten biely. Ešte teda skúša väža H5, B4, stále teda platí to, čo sme hovorili, že ak vezme, tak by tu došiel nejaký šach a potom akože ďalšie šachy. Veľmi, veľmi nepríjemné, to nechce, takže B3 blokuje to. Ten pešiak zostáva v zálohe napadnutý, že ak by niekedy odišiel jednou alebo druhou väžou, tak ho môže zobrať, väža na C7. No a tu trošku ako keby, to sú také akože jemnostky, ale v zásade, pozrite, že stalo, on teda obetúva toho pešiaka, ak ho samozrejme vezme, tak tu vlastne hrozia šachy, ale teda on ho nezobral a takými to ako keby väčšnými šachmi partia teda skončila remizou. Zaujímavá partia, hlavne teda, ako bol ten biely brutálne pripravený, obetoval tých dvoch pešiakov a sami skúste si možno takú pozíciu zahrať, ja neviem, s nejakým počítačom alebo silnejším súperom, alebo možno aj slabším, že vlastne máte zaujímavú ako keby nerovnováhu, že obetujete dvoch pešiakov, počítač hovorí, že je to úplne vyrovnané, to znamená, ten biely má naozaj že brutálnu iniciatívu, ale musí na druhú stranu hrať zároveň veľmi, veľmi presne. No a čaká nás ešte posledná partia, partia číslo 7. A partia číslo 7 bola jednoznačne najdlhšia, opäť to bola koncovka a Aniš Gri, ktorý hral čiernymi, doslova ušiel Hrobarovi z lopaty, ktorým tentokrát bola čínska veľmajsterka Yuwen Yun. No a pozrime sa, čo sa stalo v tej partii. Opäť to trošku akože tak preklikáme rýchlejšie a zastavíme sa v tých zaujímavých častiach. Pretože samozrejme Aniš Gri bol veľkým favoritom. On tú partiu aj vyhral, ale teda mal fakt, že sakramenské šťastie. Pozrime sa na to, čo sa stalo. Tá biela má pomerne dobrú iniciatívu, teraz ten strelec vlastne je tu napadnutý a akože nemá sa moc kam pohnúť, musí takto zacúvať dole, jazdec na D5, napadla a tu vlastne tá čínska veľmajsterka mala peknú ako keby ideu, král na H1 ešte taká akože krásna profilaxia kvôli nejakým prípadným šachom, jazdec na A5, zobral a prišlo B4. No a teraz akože stojí ten čierny pred akože otázkou, že čo pôjde ako keby naspäť, lenže tu by sa to nejak pomenilo, bum, možno na E7, a ten biely má stále viacej priestoru, tak on zobral ako keby empasant pešiaka na B3, a teraz pozrite sa, že zobral, akože on vedome išiel do toho, jazdec na E7, šach, dáma na E7, strelec A3, bum, to znamená, Aniš Gri vedome dáva kvalitu, ale teda otázka je, alebo s veľkým otáznikom je, že akú veľkú iniciatívu za to bude mať. Zatiaľ tá partia je v takej akože kvázi rovnováhe, ale drobnými chybami v podstate o tú, nazvime to, rovnováhu pomaličky ako keby prichádza, ale tá Wei Yun teda možno tiež to cítila, že má šancu a možno aj trošku spanikárila. Pretože teraz asi väčšina z nás by zobrala jednoducho na B3 toho pešiaka, však proste je tu ďaleko a chceme meniť, máme nejakú materiálnu výhodu. Ona teraz sa rozhodla zahrať dáma na D3 a ten Aniš Gri to hneď ako keby využíva, ide dámu na F2 vlastne do úplného tábora bieleho, väža na B2, opäť taká akože maličká nepresnosť toho pešiaka si tu stále necháva niekde v zálohe. Ona zdvojila vlastne väže, aby teda potom podchytila aj prípadne pešiaka na B5, dáma B6, král H2. No, ale necháva strašne veľa iniciatívy tomu čiernemu a ten čierny vlastne si skoordinoval všetky svoje ako keby figurky do takého ideálneho postavenia. A začína ten Aniš Gri trošku čarovať. Samozrejme nemení tých jazdcov, on si vylepšuje postavenie a s tým jazdcom chce možno niekedy akože ísť na E3. Veža A2,
A opäť také zaujímavé rozhodnutie, že vlastne ide do výmeny dám. Jeho myšlienka teda bola iná. Ona tie dámy vymenila na tom E3 a myšlienka je teraz taká, že vlastne ten pešiak na E4 je napadnutý dvakrát, ona si padne, tento pešiak tým pádom bude voľný, ale hlavne vlastne tu ešte hrozia aj takéto ako keby vidličky od strelca, že ak sa sem dostane kráľ, tu bude veža, tak sú proste na bielých poliach a môže to dopadnúť všelijako. Takže prišlo veža na E2, napadla toho jazdca, veža na D3, ešte nebe je na G2, ale naopak napadol a pokryl. Jazdec na C5, zobral pešiaka, veža na B3. No, tu ešte teda si môžeme povedať, že taký prirodzený ťah, možno veža na C1. Čo by sa stalo po veža na C1? Zobral by na G2. Ak by teda vyhodil napríklad kráľom, tak teraz prichádzajú také nepríjemnosti, že jazdec na E4, hrozí oťažný šach, možno zobrať väžu, jednoducho toto sú situácie, takisto na G3 to visí. Do tohto jednoducho asi nechceli vôbec ísť, preto sa stalo, hop hop, ešte raz takto, väža na C1, hop, áno, že väža na C1, že pokryjem si to, jazdec na G2, jazdec na C5 by sa mohlo stať, najprv ešte také akože tempo, že napadnem tú väžu, uhnem, idem teda vymieňať, vezmem, teda zase hrozím nejakými obťažnými vecami, jazdec, strelec, väža uhne, vezme pešiaka, no a posúďte sami takúto akože koncovku, že počítač to vyhodnocuje ako takú, v podstate lepšie pre toho bieleho, a sa osobne asi by som to chcel hrať za bieleho, hej, že vlastne ten čierny má za tú kvalitu strelca a pešiaka, čo je veľmi, veľmi také otázne, pretože biely má tiež vlastne, má priamu hrozbu, postup pešiaka a má teda kvalitu hlavne navyše. Takže do niečoho takéhoto sa mohla tá Wei Yun dostať, ale teda asi, samozrejme, to je veľmi ťažké. Takže poďme naspäť. Veža D3, jazdec C5, napadla si to, ale akože stále v pohode. Veža C3, veža B3. No a tu samozrejme začína ten Aniš trošičku akože naozaj, že čajovať. Prišiel šach, zobral, král na H3, veža na C4, veža B2, takže ona akože tak si to celé ako keby pokryla, že čo sa dalo, E4, S4, S4, veža na B5. No, priatelia, túto koncovku dokázala biela vlastne prehrať. Ja keď som to pozeral, tak som bol z toho fakt, že akože zaskočený. A preto hovorím, že ten Aniš doslova akože utiekol hrobajovi z lopaty. Áno, má pešiaka, ktorý je voľný, takže asi veľká šanca je na emízu, ale akože toto prehrať s bielými je asi fakt nemožné. Prišlo F6, veža B3, strelec na C2. No a tu sa akože tá biela oplašila, lebo ona vlastne toho strelca vymenila, dostali sa do takejto koncovky, ale že čo sa vlastne bála, lebo ak by, ja neviem, teraz som zahral nejaké veža na B8, tak ona sa bála nejakého, že SD1, ja neviem, veža F2, a vlastne, že akože vezme na G4, král H2 povedzme. Neviem, či toto je akože úplne také zlé, ale asi by som si chcel nechať tie dve veže. Neviem. No, ona sa teda rozhodla ísť proste do koncovky. Tak, to si toto musíme kliknúť. Do koncovky, že vlastne to vymenila. A teraz, síce stále to počítaš tak akože ukazuje, že miniatúrna výhoda pre toho čierneho, ale stále čierny má zrazu o pešiaka viacej, má kiteho voľného pešiaka, je to vežovka, takže veľká šanca na emízu, ale bolo jasné, že Aniš bude vlastne tú Wei Yun úplne mučiť, no a napokon jednoducho spravila chybu a pozrieme sa aj, že kde spravila chybu. Oni tu teda takto trošku akože sa tempovali hore dole, no a prišiel už taký akože ten prielom, že H5, a on zahrala G5. Asi bolo teda šikovnejšie jednoducho zobrať toho pešiaka, ťažko povedať, alebo ešte lepšie možno zahrať král H3 a takto to ako keby držať, hej, že vlastne on by to zobral HG4, král G4, možno nejaké veža D4, ale
Proste stále to drží a nejaký postup toho pešiaka, toho má podchyteného, kráľa vlastne nepúšťa, takže stále by to asi nejak držala. Ale po G5 sa tá pozícia akože rapidne úplne zhoršila, pretože šach, uhol, zobral, no a teraz toto bola ako keby taká zase, že ľudský ťah, že vezme toho pešiaka a tu už Aniž akože nekompromisne zahrala G4, ten král zrazu sa nemá kde pohnúť, navyše tu hrozí šach, to znamená, že ho úplne medzi zatlačíme, no a plán jednoducho čierneho je vlastne tady to prejsť, zobrať toho pešiaka a popostupovať pešiakmi a vyhrať partiu a to sa tomu čierneho vlastne aj stalo, pozrite sa ako, takto teda oni chvíľočku ešte tuto sa naháňali. Tak, on samozrejme hľadal tú cestu, nechcel to nejak dogabať, zobral na F5, teraz už má o dvoch pešiakov viacej, pešiaka na H5 je. No a už je to čisto iba ako keby technika toho čierneho. Môžeme si to pozrieť dokonca. Ten bielý král sa tu dostal úplne do takej blbej situácie, že fakt sa nevie nikam dostať, práve vďaka kvôli aj tomu pešiakovi na G4, ktorý blokuje nejaké tie polia, kde by mal ten bielý král jednoducho priestor. No a akože Juvenium sa snažila ešte niečo vykúzliť, ale toto jednoducho si už Aniž nenechal újsť. Bum bum a v tejto chvíli sa biela vzdala, pretože hrozí aj povedzme prozaické nejaké král na GTI a povedzme hneď vežou na E1 mat a to je už úplne hotové, hej. Že keby to proste napríklad takto zobrala, tak je to koniec král na GTI, hrozí teraz mat, musí zahrať nejaké král na F1, dojde veža na H2, no a títo dva pešiaci idú proste do dámy a čierny poľahky vyhrá. Priatelia, prvé kolo Tata Steel Open 2024 máme za sebou. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalších kolách, aby sme si spravili takýto rýchly sumár všetkých partí. Nezabudnite dať odoberať tento kanál, zanechajte like alebo komentár a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.